Obec Štrba, Športový klub Štrba a Základná škola Štrba organizujú v sobotu 4. júna 2011 Deň detí a športu. Podujatie začne o 9. hodine na športovom štadióne v Štrbe 26. ročníkom bežeckej štafety 100x1000 metrov. Účasť na podujatí prisľúbili známi olympionici a významné osobnosti z oblasti športu. Po skončení štafety bude autogramiáda. O 13. hodine budú ocenení najlepší športovci obce Štrba za uplynulú sezónu, po prvýkrát za účasti širokej verejnosti. Medzi ocenenými budú olympionici Pavol Hurajt, Martin Bajčičák, Miroslav Jambor, Ivan Bátory, kickboxer Pavol Garaj, kulturista Dominik Zeman, bežci na lyžiach športových tried Štrba a ŠKP Štrbské pleso. Do galérie osobností športu bude uvedený tréner futbalového A-mužstva Milan Sabo. Pre deti sú pripravené súťaže, sladkosti, drobné darčeky, maľovanie na tvár, cukrová vata a nafukovacie atrakcie. Žiaci základných škôl z okolitých dedín a deti z detského domova Liptovských Hrádok odohrajú futbalový turnaj a počas celého dňa bude vytvárať príjemnú atmosféru country skupina Rastia Cuníka.